The Walking Dead. Teraz stavím, no, epizóda první, nový deň. No, čaute, to je Roky, zdravím všetkých swagerov a swagerky. Ak sa čudujete, že prečo Mafia už nebude, kvôli tomu, že jebete do toho, vôbec vás to nebaví, tak mám piť. Mám to v piči normálne, tak ja si to budem natáčať. Tak radšej natočím Walking Dead, ty čo čumíš, či vypichnem oko, som krajší v zrkadle než ty. Tak radšej budem natáčať Walking Dead a dal som vám aj titulky, dúfam, že ich dobre vidíte a to chcem, že chcem si kade odpate vadí vám to snáď, čo? 0,1 ak to bude chytať také mikrolagy alebo megalagy, tak ospravedlňte, ale chcem, nie že chcem, ale neviem ešte tak nastavenia, že ak sú dobre ponastavené, takže keby niečo, tak na druhý let's play to už opravíme. Subjekt blízkosti pravda, no vidíš 285, žiadame všetky autá, aby mi vyhodnili, čo? Pomôcť mi, že sa nasledujete kolem sebe. Nie, zamer si len spätné v zrcátle. Súde, sa ťažko sa to ovláda, zlú mám citlivosť. Trochu som tvoj prípad sledoval, tak zožer. Ste taký, takže nemám... Čo ste, no ne. Vy ste taký z Mekonu. Jup! Dúfam, že titulky sa dajú čítať. Ak nie, tak... I'm sorry. Sakra, celá rodina bývala. No, taká je... Čau, nejaký si šedivý, hej, môžu počúvaj. Odpovedaj. Prežibný pohľad, fuck you. Aj tak nakoniec umreš, nemáš to jedno. Však som klikol. Čau, čo sa stalo? Už aj v meste pukla infekcia? Niekeď sa aj tak zomreš. Dávaj pozor na cestu, lebo tu za chvíľu najebeš. Pozor. Ty cigá. Bum, bás, bum, barám, baré, hádže s rukami, jak oné, halem, šej, gesi. Tak troška sme nadrbali, troška veľ... Tak, ufám. Hopa, zombičkovia. Asi chalujú policajte, lebo veľmi tam kričí.
No to je pecka, že nás si nevšimli. Zatvor oči, cíti sa byť unavený. Zaspávaš. Jo, viem hypnotizovať cez monitor. Zobud sa. No vidíte, hej. Čo? To je on. Pomôcť mi si sa rozhľadnúť kolem. Nájdete cestu von, cesta von je tu. Viem, prvú epizódu som prešiel, ale potom som spovedal, že už to nenatočím. Vlastne, nebudem hrať, ale natočím. Hýb sa, hýb sa, hýb sa, hej. Pome. Ale jak to, že nás si zombíci nevšimli? Už sa pekne vyjebal. Bol by som zvedavý, že ten policajt sa tam ako dostal. On hádza rukami, ak keby... Neviem čo. A čo, on aj neodpadol. Kolem auta. Psa. Máme brokovnicu. Alebo je ale nikde. Sem poď. Lebo... Vydávame sa. Máme do brokovnice to. Neskôr zoberieme. Strážníku. Stochol si. Kľúče. Teraz sa vyjebeme. A nie. Ja nie, padnú nám kľúče. Asi. Určite. Presne príhubu, prečo nie? Neboj sa, nespapá nás. Naplašil si sa, ha ha ha. Ha ha ha. Jasné, teraz ti nepadnú, ale prvýkrát si máš patlavé ruky, čo? Ukladá. Tož tam piču. Nemáš kukuricu. Dobre, hej, ber náboj. Hýb sa, hýb sa, hýb sa, hýb sa, hýb sa. Brokovnica, brokovnica, brokovnica. Do pindure sa, musím sa nastaviť citlivosť. Teraz sa mi vyjebe náboj, prečo nie? Fuck you. Motherfucker. Asshole. Shorting bitches. Motherfucker. Po 150 minútach sa mu tam rozdrvala krv. Smrdí jak sračky. Dobre, postav sa na ako ty gáčo. Aha, hej. To je nejaký dilino. Jebe do mňa. Master, prečo by sa sem nedojebali teraz zombíci? Keď môžu, tak prečo nie? No teraz to laglo. Jasné, vystrelili sme, tak už dobehne plná ryť zombíkov, tak cez, jasné, prečo sa nevyjebme, cez mŕtvolu, cez všetko pome. Hlavne, aby sme sa vyjebali. Tam lež more, alebo sedia, alebo čo robíš? Bože moje, môžeš byť taký čaptavý, že sa vyjebeš 8 krát. Utekaj, tam je plot, utekaj. Opa. Noha ho bolí a teraz leze jak nič. Ranu tam má jak onej kamión geci. A
plot preskočí, ak bez toho, aby sa vyjebal, to už je pre neho ťažké. Netlač na to, lebo to rozdrbeš. Čau, ich hodlaka. Alebo čauvovca. Čauvka. Čauvovca. Pôjde bet, no uvidíme, či tu je niekto, alebo nie. Na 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 na. Poďme opatrný, pozrieme sa najprv dovnútra. To by aj mne zaujímalo, či je ešte niekto vnútri. Ty z debilita. Je niekto doma, ty. Všade zombíci, ale tak pičujeme sa spýtať, či je niekto doma. Bože môj. Originál má otvor dvere a chodnú. Dobre, neboj sa, nebudeme strieľať. Zavri za sebou a keď to je zombík, tak neujdeš nikade. Ideme chalovať. Dá sa? Nedá. Jasné, prečo sa nevyjebať, keď môžeš. Ty stabilita. To pípnutie bola vysielačka, ale neviem, že kde je. Tu bude asi nožík, nie? Čo to je? Drží si ju pri hube, ak keby tam išiel niečo povedať. Tak. Pohár vody. Napijeme sa. No ešte čo také. Kuk. Budeme slušní, všetko im otvoríme. Kuk. Kukuč. Nič, nič. No, ešte toto tu svieti, ale že to isté tam je. Čo sme pozerali aj pred chvíľou. Chladnička ma nezaujíma. Zas sa vieb. On nepadol. Je. Clementinka. Message 2, 11:19.
Храм Дорити вам есть. Clementine Cara. Какая мудрая сразу. Не сам не твор. Я сам был Спайдермен. Клементика. Я сам Ли. Колик ти е? 8. Je mi uf, 37. Ty máš rodičov. Si bezpečí. Ahoj. Soj. Глаз. Не. Топи дурачу караб. Кве. Речко. Бум, ты шпина. Заса виеб. Еще си ай дрбни главу. Мадафака. Боже мой. Мадафака. Пойдь, Клементинка, пойдь. Kve, Ečko, bum. Dá sa to kladivo. Bam. Bum, ty špina. Bum. Ešte chceš jednu? Už asi nie. Tak ti treba. Kukáš. Ne. Neviem. Podľa mňa sú už mŕtvi. A určite pôjdem po tme, takže... Ale neutekaj, ja neviem utekať. Kráčaj, Bože, kráčaj. Klementinka, nejdeme na hodok. Kade ideš, Bože, toto ovládanie? Á, tam sú čoklovci.
Pomôžeme vám, počkajte. Ten neusmiel. A neboj, ja ťa zoberiem do bezpečia, neboj sa. Nežerte nás. Bojí sa ťa, nevidíš? Prasačia tvár. Som Clementine, kde sú sa. Bolí jeho noha, ale auto tlačí. Ja neviem prejsť meter bez toho, aby sa nevyjebal. Červená sa displej, už sú blízko. Tvoje driving skilly sú proste na piču. Žiaľ ma to, jak dlho sme išli. Sme doma. Čau, čau. Čo je starý? Bývalý soused.
Jasné, ani nevydezinfikuje nič, iba to oblepí. Boli iba zlí senlí, neboj sa. Ale Klementinka bola zlatá. Noj, to akože keď kôň kaká. Zlatá bola. Kenny. Ideme.
ты педофилка. Tu si to ukončíme, ľudia, aby to nebolo príliš dlhé, tak viete, čo máte robiť. Ak sa vám video páčilo, zanechajte like, ak nie dislike. A tí, ktorí sú tu noví, tak odber a poprípade nejaký komentár. Čaute, Elroky, Soeky.